Mesto Holíč sa so svojou reprezentatívnou monografiou zapojilo v tomto roku do súťaže Slovenská kronika 2016. V silnej konkurencii získala hlavnú cenu v kategórii monografie mesta alebo meskej časti. Súťaž Slovenská kronika v roku 2016 bola súťažou, do ktorej sa mohli zapojiť kroniky a monografie nielen miest a obci Slovenska, ale aj samozprávy, tretieho sektoru alebo súkromné osoby. Táto súťaž sa koná každé dva roky a hlavným cieľom tejto súťaže je vlastne podnietiť a motivovať obce a mestá k tvorbe kroník a monografií a taktiež motivovať širokú verejnosť k spoznávaniu histórie svojho regiónu. Táto súťaž je vlastne rozdelená do, dvo do, dvoch kategórií. To prvou sú kroniky a druhá kategória sú monografie. Jednotlivé súčasné práce hodnotí odborná porota, ktorá hodnotí nielen estetickú úroveň, ale aj odbornú úroveň kníh, použitie prameňov a rôzne informácie, ktoré sú tu použité. Mesto Holič so svojou knihou Holič príbeh nášho mesta tento rok získal hlavnú cenu v jednej z kategórií. A toto ocenenie je o to cenejšie, že uspel vo veľmi silnej konkurencii vyše 114 monografií. Kniha vlastne sa zaoberá dejinami mesta Holíč od najstarších čias až do roku 1745 a autorský kolektív, ktorý túto monografiu zostavil a napísal, uverejnil, doposiaľ nepublikované aj málo známe informácie, ktoré sa týkajú histórie mesta poradí už tretie ocenenie monografie o holíči svedčí nielen o kvalitnom a pútavom grafickom spracovaní knihy, ale tiež o vysokej odbornej úrovni jej obsahu. Je aj reprezentatívnou publikáciou, ktorou sa vlastne mesto prezentuje, ale dá sa aj v turisticko-informačnom centre zakúpiť. Je súčasť takého darčekového balíčku, ktorý tvorí vlastne táto knižka a súčasťou je aj veľký keramický zvon, ktorý je vlastne replikou holickej fajansy.